Tinnitus je ochorenie, ktorým trpia ľudia hlavne vo vyššom veku a ženy viac. V podstate ľudia po 60 sa veľmi často stretnú s tým, že im šuští, šumí, zvoní a nepríjemne píska v uchu. Príčiny sú rôzne a v podstate môže to byť len dočasná záležitosť alebo trvalá. Prvý stupeň tinnitu je, kedy ten tinnitus nastupuje takto večer. Ľudia idú spať a počujú nepríjemný zvuk v uchu. Je to aj preto, lebo okolie je tiché. A práve večer, keď si ľahneme, počujeme to šušťanie, šumenie, zvonenie či pískanie oveľa intenzívnejšie. Druhý stupeň je, keď sa objavuje tento zvuk aj počas dňa. A tretí stupeň je, keď to zvonenie, pišťanie či šumenie je stále, neustále, bez prestania. Je veľa príčin, ktoré vedú k tomuto javu a ako som vravela, je to typické pre vyšší vek. Tým prvým bývajú zápaly. A to zápaly kdekoľvek na hlave, predovšetkým v oblasti ucha. Takže prvé, čo sa musí vyšetriť, je samozrejme ucho. Druhou príčinou býva vysoký tlak. A ten si vie každý z nás zmerať aj doma a zistiť, či ho nemá veľmi vysoký, lebo áno, aj to vysoké prekrvenie alebo veľké prekrvenie môže spôsobiť pišťanie, šušťanie, zvonenie či pískanie v uchu. Ďalším bývajú aterosklerotické zmeny na krčných cievach. Ochorenia srdca, chlopňové chyby, spôsobujú zmeny v cirkulácii a aj vtedy to môžeme počuť ako nepríjemný zvuk v uchu. Vravela som o tých zápaloch v oblasti hlavy. Môžu to byť zápaly zubov, zápaly oka, prípadne iné zápaly. A medzi také patrí aj borelióza. Borelióza môže často to prvé štádium úplne byť nemé. Nezjaví sa žiaden flak na koži a jednoducho prejde až do vyššieho štádia. A keď postihne borelióza aj centrálny nervový systém, to znamená mozog, môže sa prejaviť aj tým, že postihne vnútorné ucho a prejaví sa to práve tým šuštením, pískaním, zvonením či šumením. Ďalším ochorením môžu byť samozrejme neurologické ochorenia. Typické tieto príznaky sú pre Menierovú chorobu. No a samozrejme nesmieme zabudnúť na všetky možné úrazy a stavy po operáciách ucha, oka, zubov, tváre, dutín a podobne. Ľudia, ktorí trpia nízkym tlakom, z času na čas môžu mať tiež tento problém, ale nebýva kontinuálny, stále. Iba keď im ten tlak klesne pod nejakú kritickú hodnotu, môžu, keďže to ucho nie je potom dobre prekrvené, mať takýto problém. No a netreba zabúdať, že aj niektoré lieky môžu mať vedľajší takýto účinok a v neposlednom rade krčná chrbtica. Krčná chrbtica spôsobuje mnohé ochorenia a mnohé príznaky, ktoré môžu postihovať oko, ucho, zuby a jednoducho môže spôsobovať bolesti, môže spôsobovať točenie hlavy a môže spôsobovať aj práve taký ten pocit zaľahnutia, šušťanie, pískanie či šumenie v uchu. Čo treba spraviť? Samozrejme, treba ísť za svojim obvodným lekárom, treba si zmerať ten tlak a samozrejme treba mať v poriadku zuby. No a potom lekár zisťuje, či nemáte nejaký zápal, môže zistiť aj tú boreliózu z krvi, ale pošle vás hlavne na vyšetrenie ústno-nosno-krčné, pretože tam vlastne krčný lekár môže odhaliť ochorenie ucha, eustachovej trubice, dutín, nosa a podobne. No a ak aj toto je všetko negatívne, tak skončíte s najväčšou pravdepodobnosťou u neurológa. Samozrejme je dobré ešte dať urobiť sonografiu krčných ciev, lebo som vravela, že môže ísť aj ochorenie týchto ciev. Najčastejšie ide o aterosklerózu týchto ciev. Váš obvodný lekár vám samozrejme okrem tlaku skontroluje EKG, pozrie, či tam nie je nejaký iný problém, šelest na srdiečku, arytmie. No a samozrejme vravela som aj o nízkom tlaku, ktorý môže byť u žien spojený aj napríklad s anémiou, chudokrvnosťou.
A vtedy jednoducho tá cirkulácia je narušená a preto tiež môžu ženy vnímať taký ten šuštivý alebo pískavý zvuk v uchu. V každom prípade netreba to nechávať tak. Hneď keď sa také niečo objaví, treba to riešiť, lebo čím viac to necháte alebo zanedbáte, tým horšie sa to potom napráva. Takže práve preto, že je teraz večer, tak som si zvolila túto tému, pretože je pomerne častá.